Nahradia noví ninjovia tých starých? Nazdar tubíci, vítam vás pri ďalšom videu a v dnešnom videu budeme diskutovať o tom, či nahradia noví ninjovia z Dragon's Rising tých starých, takže poďme na to. Ako prvé by som začal teda mojou vlastnou teóriou a čo si o tom vlastne myslím ja. Takže ja si o tom myslím to, že tí proste starí ninjovia, ako bol Zane, Cole, Jay a Kai, tak proste tí sú nenahraditeľní. Takú stopu, akú oni zanechali v Ninjagu, proste už žiadny ninja nikdy nezanechá. Proste to sú starí OG ninjovia, ktorých proste nikto nikdy nenahradí. Ale dojde čas aj na to, že pomaly začnú nahrádzať týchto ninjov novými. Ako sme si už mohli všimnúť, tak v Dragon's Rising sa im to už aj pomerne darí, pretože si vymysleli také dva zbytočné elementy, ako je heat alebo teplo a takisto aj zemetrasenie. Zemetrasenie ovláda Frak, čo je živelný majster teda zemetrasenia a má nahradiť postupne Cole'a. Takisto Wildfire, ktorá ovláda heat alebo teplo, má časom nahradiť Kaia. Už len uvidíme, kedy nahradia Jaya a Zayna, i keď dosť sa im darí nahrádzať akože tými novými, pretože sme dostali nových ninjov ako Arina, Soru, Fraka, Wildfire a ešte neviem kto teraz Euphrasia sa k ním pripojí. Takže tí starí ninjovia už sú tak ako keby v úzadí. Z Jaya sa stal proste zlý lovec, zo Zayna side charakter, to isté s Coleom a Kai je jediný, ktorý sa ako tak drží v tých epizódach. Ale čo som počul aj videl, tak v 4. sezóne by mal dostať veľký priestor, takisto aj Jay, Zane, Cole, aj Kai. Proste títo OG ninjovia by mali dostať konečne veľa priestoru v Dragon's Rising, takže to je aspoň jedna taká pozitívna správa. Ale každopádne OG ninjov proste ani títo noví nenahradia a môžu byť ako dobrí chcú, proste nenahradia ich. Ale žiaľ, raz na to čas dôjde, keď proste tí noví ninjovia nahradia tých starých a tí starí sa už možno ani nebudú objavovať v tých epizódach. Každopádne toto by už bolo z môjho názoru všetko a môžeme sa o tom keď tak porozprávať aj v komentároch o tejto téme, čo si o tom myslíte vy. Takže majte sa tu, píci.